Takže sme na zimnom štadióne Harmincova, sme pri ľadovej ploche, ktorú práve uvádzame do prevádzky. To uvedenie do prevádzky predstavuje spustenie do činnosti strojovne, chladiaceho okruhu a plus následné namrazenie ľadu na ľadovej ploche. Namrazenie ľadu znamená vytvorenie ľadu o hrúbke približne 40 až 50 mm, čo sa považuje za optimálnu hrúbku. A táto hrúbka ľadu sa musí vytvoriť v niekoľkých vrstvách postupne. Nie je to proces, ktorý by sa dal naraz vyliať voda, spustiť chladenie a zamraziť. Preto je ten proces zdĺhavý a preto je potrebné dodržať určitú postupnosť. Bežne sa počíta na štandardné spracovanie ľadovej plochy 7 dní, s tým, že najskôr prebieha proces vychladenia betónovej plochy, samotného betónu. Ten musí dosiahnuť príslušnú teplotu pod bodom mrazu a následne sa na to nanášajú vrstvy vody, ktoré musia zamrzdať postupne, aby ten ľad dosiahol vhodnú kvalitu, aby nepukal a aby vlastne bol spojené jednotlivé vrstvy. Takže sa najskôr nanáša nástrek na samotný betón a potom sa nanášajú jednotlivé vrstvy polievaním, kde hrúbka vrstvy pri jednom polievaní je približne 3, 4 až 5 mm podľa okolností.